Čaute, moje meno je Juraj Koreň a mojím snom je v horách lietaním, lezením, lyžovaním či skákaním zdolávať hranice nemožného. Ako paraglidista som v minulosti vytvoril niekoľko rekordov v Himalájach, na Kaukaze, na Novom Zélande i na Slovensku. Podarilo sa mi ako prvému Slovákovi uletieť 300-kilometrový trojuholník, lietal som vo výškach nad 7000 metrov bez kyslíka, či plachtil ponad každý zo 7 svetadiel. Ako horolezec som vyliezol solo v zime severnú stenu Grandes Jorases, Matterhornu a Egeru. Za pekné lyžiarske počiny pokladám červený žľab v Tatrách a takisto severné svahy Marmolády, na ktorú som najprv priletel na padáku a po zlyžovaní som odplachtil do údolia. Slovensko som reprezentoval na viacerých svetových súťažiach, ako napríklad X-Alps, X-Pir či X-Berg. Taký X-Berg sa mi podarilo dokonca aj vyhrať, podobne ako viaceré slovenské súťaže. Ako vidno, rád kombinujem viaceré disciplíny do jedného výkonu. Napríklad kombinácia lezenia a lietania. S kamarátom Mišom sme v Antarktide vyliezli na Panenský vrchol, z ktorého sme následne zleteli naspäť ku moru. Posledným dielom skladačky je base jumping. Keby som túto disciplínu zvládol, umožnila by mi zostupovať zo strmých a exponovaných stien, z ktorých sa paraglidom zostúpiť nedá. Peniaze z fondu chcem použiť na nákup novej baseovej výstroje a takisto na renováciu už rokmi používanej horolezeckej výstroje, na ktorú sa takisto musím spoliehať.